UVM vás a je vaše odvahu a je takisto pána... Všetci obdivujeme doktora Harabina. Všetci. Netreba sa bať. Doba fašistická raz skončí. Presne tak. A títo, ktorí tu presadzujú experimenty s pokusným roztokom, skončia tak, ako Hitlerovi nositelia epidemiologických a rôznych pokusov. Tentokrát môžu byť za na norimberskom procese medicínskom sa vyhovárali, že plnili pokyny. A dostali traja povraz. Dostali traja povraz. Takže Mengele Lengvarský, hej, sa nebude vyhovárať o 2-3 roky, že plnil pokyny COVID-fašistov. Presne tak. Som váš fanúšik, takisto aj fanúšik. Ivo, na chvíľu, prosím, ten na chvíľu, toto musí byť veľmi dôležité. Čo, Matko? Záleží na tom budúcu Slovenska. Poďte na chvíľu, toto. No, poďte na chvíľu, tu má veľmi... Ešte nie sú otvorené dvere, takže... Počkaj, toto je super, poďme. Že na mňa svetým duchom Ježíša Krista a svetým duchom Adolfa Hitlera. Takže my všetci sme Ježíš, my všetci sme Hitler. Si požehnaný. Čiže s týmto sa stotožňujete? Nie, nie. A si teraz neporadíte. Sú rôzne postavy na Slovensku. Čiže už nie ste takí kamaráti s pánom. Nestotožňujete ma, prosím vás, s výrokmi niekoho iného. Ja však preto sa pýtam, aby ste mali priestor. Každý máme nejaký svoj level, nejaký svoj úroveň. Takže ako nedávajte ma na jednu. Ja hovorím a budem hovoriť sám za seba, a pokiaľ to bude možné, vy to odsnímate. A chcem veriť tomu, že to nebude zase tendenčne zostrihané. Uvidíme, ako to dopadne. Akože minimálne u nás to určite nebude zostrihané, preto sa vás pýtam. Tlačová agentúra SITA. Dobre. Tak to, keďže spolupracujeme, takže tam predpokladám korektne. To ja neviem, že s kým spolupracujete, každopádne ja nebudem nič strihať, takže len aby ste vedeli. Dobre, môžem aj vám podať ruku, ku kniežovskú ruku. Želám vám, aby ste to vyhrali. Ďakujem. To ináč ani nemôže skončiť. Tu v žiadnom prípade nejde o moju osobu. Už som to veľakrát uviedol, v decembri 2019, 16. že som takého vynesený nepravoplatný rozsudok v rozpore so zákonom Slovenskej republiky, pretože všetky tie body toho rozsudku, ktoré tu dnes aj prečítam, sú úplne absurdné. A navyše sú to samozrejme vecné vady, ale o tých bude už hovoriť môj právny zástupca, doktor Hlbočan. Nebudem sa môcť zúčastniť asi na celom súde, pretože mám aspoň ja podporu súdu. Bolo zistené, že pán dozorujúci prokurátor Honc ako spolupracujúci s nadáciou Zastavme korupciu vybavoval veci, ktoré podal ako trestné oznámenie pán Sibila a riaditeľ tejto nadácie a zdá sa, ide o nezákonné postupy, o ktorých musel pán Honc vedieť a dozoroval celú trestnú vec po celý čas. Napriek tomu, že spolupracoval s nadáciou Zastavme korupciu, kde oznamovateľ bol Pavol Sidila, tohto trestného oznámenia. Čiže nie, že nezákonnosti páchal prokurátor Honc trestnú činnosť zneužitia pravomoci verejného činiteľa, pretože keď ty si priateľ s trestným oznamovateľom, nemôžeš v tejto veci konať ani ako vyšetrovateľ, ani ako prokurátor, ani ako sudca. To je zjavná trestná činnosť Honca. To je škandál. Ja ako trestný sudca, predseda Senátu, by som pondelok pojednával trestnú kauzu a v sobotu by som bol na večeri s trestným oznamovateľom. Tak to je nenormálna vec. A tu na tento prokurátor celé spískal, zrejme aj spolu s Honzom si písali trestné oznámenie a potom to dostal prokurátor Honc a Honc si to pridelil bez toho, aby to išlo cez objektívny režim prideľovania konkrétnemu prokurátorovi spravodajcovi. A prokurátor Honc posiela prípis rovno vyšetrovateľovi.
obvinenie. No tak toto je superkorupcia. Toto je superkorupcia a ani kajúcnika na to netreba. Toto je trestná činnosť zneužitia pravomoci verejného činiteľa. A za toto idú šikanovať človeka nevinného, už koľko to je rokov? 2, 3? No od zásahu, ktorá vykonala 3 roky, 18. jednotka NAKA v 2018. No, tak 3, vyše 3 roky, však už je oktober. Mierili na maloleté dievča a mladistvého chlapca u nás doma, tak myslím si, že tu na to začalo a prekročilo všetky hranice. Vy keď ste naozaj čestní a spravodliví ľudia a novinári, tak vám by extrémne malo záležať na tom, aby takáto vec bola naozaj v tom správom svetle nastenená. A navyše to išlo presne o čas, veľmi dobre načasované udalosti, ktoré prebehli zrovna v tú noc, kedy objavili telo Kuciaka a Kušnírovej, len niekoľko kilometrov od nás. O pár hodín bola NAKA zasahovať a mieriť na mladistvú dceru, ešte zopakujem, maloletú dceru mladistvého chlapca. V tejto súvislosti samozrejme celý tento proces je absolútne nepriateľný, nezákonný a ja tu spolu s pánom doktorom Hlbočanom ako mojim obhajcom podávam v tejto súvislosti, ktorá tu odznela aj od pána doktora Harabina, trestné oznámenie z dôvodu toho, že tu je vážne podozrenie spáchania trestného činu, úmyselného trestného činu, marenia vyšetrovania, ale samozrejme aj s tým, že tam boli vážnym spôsobom zneužité pravomoci verejného činiteľa zo strany prokurátora, ktorý sa mal z takéto jednania sám vylúčiť, pretože je spojený s oznamovateľom, čo je za normálnych okolností v právnom štáte, ktorý predpokladám, že ešte sme, ale mnohé nasvedčuje, že nie, v absolútnom rozpore a nepriateľné. Z tohto dôvodu a z mnohých iných dôvodov, ktoré tu dnes odznejú, pokladáme tento súd a celý tento proces od samého začiatku, kedy bola napadnutá moja rodina, za politický proces a v prípade, že by som bol odsúdený, budem potom ja ako politický väzeň. Čo je v poriadku, berem to opäť na seba, pretože v podmienkach, aké tu máme, v podmienkach štátu, kde nám vládnu zločinci, mafia, korupcia a ľudia, ktorí na špeciálnej prokuratúre majú dozorovať trestnú činnosť, napriek tomu sú vo výkone trestu ako Lipšic, ktorý zabil chodcu na prechode vo rýchlosti 56 km, tak takíto ľudia by mali do konca svojho života sa naozaj kajať, takíto ľudia by mali opustiť všetky verejné funkcie, ale napriek tomu oni ďalej konajú, dokonca posudzujú skutky iných. Toto považujem za absolútne morbidnú súčasť nášho života a z tohto dôvodu byť dnes súdený práve takýmto ľuďmi, ale samozrejme to súvisí aj s predchádzajúcou vládou Roberta Fica, ktorý v podstate zakladal NAKA a dnes sa voči tomu stavia. Chcem tým teda povedať to, že celá táto činnosť Národnej kriminálnej agentúry, ktorú dnes vidíte, akým spôsobom sa prejavuje, ako medzi sebou požierajú samú seba ako uroboros, tak týmto spôsobom v žiadnom prípade nemôžeme hovoriť o právnom štáte a o tom, že inštitúcie ako Národná kriminálna agentúra by boli inštitúciami, ktorí by chránili právo. Vy si uvedomte jednu vec, že toto, čo Honc urobil panu Rostasovi, že dal návrh na domovku o 6 ráno a zajtra vám budú chodiť o 4 ráno všetkým novinárom. Potom uvidíte, čo je sloboda slova a sloboda prejavu. A keď ste nepochopili tie politické hry a súvislosti, ktoré tu pán Rostas hovoril, tak môžem len povedať to, že zatiaľ vám nedochádza. Zatiaľ vám nedochádza. A vám dojde vtedy, keď vám vylomia dvere, že ste napísali pravdu, keď ju chcete písať tú pravdu. To je dačo strašné, že by za slobodu slova niekto stál pred súdom a navyše ešte povedal pravdu. A len citoval iných dejateľov slovenských. To je absurdistán. A tento on sa dohoduje s trestným oznamovateľom. A ešte to dali aj na internet. Honc pácha trestnú činnosť aj tým, že spolupracuje s tou nejakou nadáciou, kde bol ten Sibila. Veď prokurátor nemôže so žiadnymi nadáciami spolupracovať. Sudca, policajt, vyšetrovateľ, prokurátor nesmie spolupracovať s nikým, lebo je apolitický. Už toto naplňa znaky skutkovej podstaty trestného činu.
Ešte na chvíľočku, len kvôli tomu upresneniu termínu, že kedy sa vlastne ten zásah NAKA vykonal, čo ste spomínali. 26. februára 2018, 6.25 ráno. Že to bolo ešte, keď vlastne bol pán Tibor Gašpar. To mi bolo doručené, týmto spôsobom mi bolo doručené uznesenie o začatí trestného stíhania, ktoré sa za normálnych okolností alebo za iných okolností doručuje aj prostredníctvom pošty, alebo povedzme vyšetrovateľov, ktorí prídu k cíli. V tomto prípade tam bolo 16 policajtov priamo u mňa doma, z toho 8 bolo ozbrojených, ťažko oddencov ozbrojených s balistickými štítmi, ktorí mierili s odistenými zbraňami, s červeným bodom na tela mojich detí. A to si myslím, že naozaj, ako keď by to išlo iba o mňa, tak poviem si, dobre, budem znášať svoje dôsledky toho, o čom som presvedčený, ale pokiaľ ide o to, že do toho sú zatiahnuté deti, ktoré potom sa trasú a plačú, teda dcéra hlavne a manželka, ktorá mala problémy so srdcom, myslím si, že toto naozaj u normálnych ľudí neprejde, ktorí sú normálni, spravodliví a empatickí. A teda bolo to ešte vlastne teda v tom období, keď šefoval policii pán Tibor Gašpar. Tibor Gašpar? Tibor Gašpar o tomto zásahu nevedel a v rozhovore so mnou mesačník Zema Vek sa jednoznačne vyjadril, že on k takémuto zásahu nikdy nedal pokyn. Navyše, v tomto čase bol riaditeľom Národnej kriminálnej agentúry pán Peter Hraško, ktorý z hodov okolností je klientom tu prítomného pána obhajcu Hlbočana.
sedí dnes vo vyšetrovacej väzbe. Hovorím, v tom čase bol práve riaditeľ NAKA šéfom tejto inštitúcie, ktorá vykonávala u mňa jednak raziu, domovú prehliadku, ale aj teda ozbrojený vpád. A takisto tento človek hovorí, že s tým nemá nič spoločné a žiadny takýto pokyn nevydal. To znamená, že keď tu máme policajného prezidenta, keď tu máme navyše šéfa Národnej kriminálnej agentúry, ktorí sa absolútne a jasne dištancujú, verejne dištancujú od toho, že by takýto pokyn dali, potom je tu otázka, kto vlastne šéfuje Národnej kriminálnej agentúre Slovenskej republiky. To je veľmi vážna otázka. V rámci toho vedenia tak museli vedieť, čo sa deje. Nevedeli. No podľa... Nie. Ten pokyn vydal vyšetrovateľ... Ja som povedal to, čo mi povedali oni, ja teraz nekomentujem a nehodnotím, kto má zodpovednosť, ja nie som vyšetrujúci ani dozorujúci prokurátor, ja to hovorím ako obvinený alebo obžalovaný alebo odsúdený prvostupňovým súdom a vravím, že ľudia, ktorí niesli vtedy za tú zodpovednosť, vôbec o ničom takom nevedeli a verejne sa vyjadrili, že s tým nemajú nič spoločné a dištancovali sa od tohto skutku a povedali, že je nezákonný. Odmietli ho. Takže potom je tu naozaj otázka, kto konal svoj vôľne. Ale to bude ešte, myslím si, že v celom tom procese predmetom vyšetrovania. No tak ako teraz sa správajte ako slobodný človek. To je naša radosť. Príde čas, jak na fašistov prišiel. Fašisti mysleli, nikdy sa nič nestane. A boli obesení. Áno, dostali povraz. A títo... A ešte možno, ak sa sme spýtať, tak vlastne dnes sme už tak prebrali tému, že pána Maského sa dištancujete. No nie je od neho, ale to, že s nejakými výrokmi, ktoré tu padli na pôde súdu. Ideológie a podobne, že vám teda, že... Ja som od začiatku celú svoju publikačnú činnosť viedol ako antifašista. Ja som antifašista. Ešte možno otázka, čo sa týka pána Harabina, tak s jeho výrokmi, jeho myšlienkami súhlasíte, stotožňujete sa? S ktorými konkrétne? Lebo to je veľmi všeobecná otázka, viete. Má ich tu veľa napríklad nespomínal, že sme na tom horšie ako v Afganistane s ľudskými právami a podobne. To je, ja nebudem komentovať niekoho názor, každopádne tie ľudské práva tu sú potlačené. Ani podľa európskeho dohovoru, ani podľa charty EÚ, ani tuto podľa paktu OSN. A vy ste človek, ktorý nepozná právo a idete mne rozprávať o tom. No tak veď vám to vysvetľujem. Takže nechcete si nasadiť rúško? Nie, lebo nemám právnu povinnosť. Dobre, tak v tom prípade budete oznámení na regionálny úrad verejného zdravotníctva. Ďakujem vám veľmi pekne. Oznámte, nech ma prejedná na prestupok. Musím jedno oznámiť, že nebudete vpustení do pojednávacej diskusie. To budem, to rozhodne predseda Senátu. Sú tu pracovníci... To rozhodne predseda... Vy tu nemáte vôbec čo rozprávať, viete čo? Pretože vy nemáte výkon pravomoci verejného činiteľa v budove súdu. Keď vy toto nepoznáte, tak zvlečte uniformu, rozumiete? Lebo v budove ZVJS je pravomoc ozbrojenej zložky ZVJS. A vy keď toto nemáte, tak ako vám vôbec ani neoslovujte. Nemáte na to pouvoár. A keď to neviete, tak zložte uniformu. Ste prisahali na zákon. Ste nervózni nejaký? Ja nie som nervózny! Prečo kričíte? Tak ja na vás nekričím. No lebo vy ste chorí, máte rúško a bojím sa, že sa nakazím od vás. Ja sa nakazím od vás. No to už ste nakazili, tak poďte prečo. Prečo by som vás prečo? Ste nervózni. Pokiaľ máte, pane, rúško, tak vlastne sa nemáte čoho báť. Veď vy ste chránili. Ale ja sa pýtam pána Harabina. Ale pán Rosa tiež nemá rúško. Dajte mu poriadkovú pokutu. Dajte mu poriadkovú pokutu, lebo to je selekcia. Jeden nemá rúško, ten nemá rúško, ja nemám rúško a vy idete iba po mne? Nejdem iba po vás. No ja tak idete po nich dvoch teraz. A ich sa teraz pýtajte. Ja som vám povedal, že čo je ústava. Dobre, a vy prečo nemáte? Pán doktor, má nejaké právo polícia zasahovať na pôde súdu? Nemá. Nesmie ani hovoriť tu. Ja neviem, prečo sa s nimi... Nesmie tu ani hovoriť a neviem, že prečo ich pustili tu. Tým pádom ZVS povedali, že sú neschopní. Že nevedia, že oni majú pravomoci v budove súdu. Ja som vám nepokúkal, že sa máte dať ľušku. Veď to je policajný štát. Tým pádom proste nie je úplne irrelevantné sa s ňou asi v tom tejto chvíli na tejto pôde baviť. To môžeme asi predverať, keď budete chcieť. Zatiaľ tu čakáme na pôjde. Dobre, tak ja som vás... Oznámte nás na zavržie, že nebudete pustiť do pojednávacej súdu. Dobre? Ďakujem, že nekričíte. Dobre.
Dovidenia. Dovidenia. Som rád, že ste pochopili ústavu a platný právny stav Slovenskej republiky. Pičkový jurisprudent. Myšie, nebojím nikoho. Keď pán Harabin na našej strane, nebojíme si nikoho. Tento národ je zachránený. Ďakujem, pán Harabin. Národ sa zachrání sám. Ale tam musí byť... Len musí mať dostatočné znalosti, poznanie, aj právne vedomie. Vidíte, teraz sme poučili štyroch ľudí v uniforme, ktorí sú platení za to, že poznajú právo a išli vymáhať na nás to, čo nemáme ako právnu povinnosť. No tak to je... Ja na prerušenom dôchodku mám poučovať nositeľov štátnej moci, čo je právo. A oni berú plat. Plat z našich daní. No to je strašne. Z našich daní. Po maďarsky sa povie repten. Strašne.